OK. Počúvaj. Príjemné športové dopoludnie, vážení občania. Dovoľte mi vám touto rozhlasovou cestou prečítať milé poďakovanie od Majka a Melisy z New Yorku, ktorí boli na návšteve v našej obci. Citujem a zároveň vám posielam ich pozdrav. Milá Kurima, myslíme si, že je to jedna nádherná dedinka. Boli ste všetci veľmi milí a priateľskí a cítili sme sa tu pri vás veľmi dobre. Sme veľmi šťastní, že sme tu pri vás mohli prežiť krásny týždeň, plný nevšedných zážitkov, ako napríklad spievanie na traktore pred svadbou, tancovanie družbovského na svadbe, zážitky z Vatry, výlet do zoologickej záhrady s deťmi z materskej školy, jedenie vašich tradičných fantastických koláčov, no najmä častá ochutnávka vašej vodky, bekerovky a piva. Sme úprimne radi, že som si mohol zahrať tenis s vynikajúcim hráčom Adamom Hrebkom a priznávam, že nie je hanba, že Spojené štáty americké prehralo so Slovenskom 1-0. Ďakujeme vám všetkým, boli ste skvelí hostitelia a bolo nám s vami výborne. Všetci Kurimčania ste našimi priateľmi a radi by sme vás niekedy privítali aj v našom New Yorku. S úctou Majka a Melisa.